Kvality. Dnes sme v situácii, kedy od pravdivých informácií nezávisí len naše politické presvedčenie, ale aj zdravie a život. V dnešnom dieli sa budem rozprávať s psychológom pôsobiacim na Paneurópskej vysokej škole Dušanom Fábikom o psychologických aspektoch dôvery v ruskú propagandu na Slovensku. Ešte predtým si ale vypočujte krátky prehľad správ. Elon Musk, majiteľ X, oznámil, že prepustil svoj tím pracujúci na tom, aby zabránil narušeniu volieb. Musk tak spravil len niekoľko dní po tom, čo Európska únia oznámila, že platforma X má najvyšší podiel dezinformácií v 3 európskych krajinách. Spoločnosť Apple odstránila aplikáciu, ktorú vytvoril Andrew Tate po obvineniach, že podporuje mizogíniu a môže ísť o nelegálnu pyramídovú hru. Tate aplikáciu vytvoril po zatvorení svojej Hustlers University, ktorá bola online akadémiou pre jeho fanúšikov. Podľa Ukrajiny sú jednotky Prigožinovej Wagnerovej skupiny späť na boisku. Niekoľko stoviek bojovníkov zo skupiny bolo spozorovaných v radoch viacerých ruských vojenských jednotiek na východnom fronte. Správy o kubánskych bojovníkoch na Ukrajine obleteli svetové titulky začiatkom tohto mesiaca, keď Havana oznámila, že zatkla 17 ľudí za účasť v skupine obchodníkov s ľuďmi, ktorá verbuje mladých mužov na boj za Rusko. Rozhovory s Kubáncami však odhaľujú inú stránku príbehu zúfalých mladých mužov, ktorí považujú vstup do ruskej armády za najlepší možný pokus o lepší život. Európska únia vydala varovanie pre Elona Muska, aby dodržiaval rozsiahle nové zákony o falošných správach a ruskej propagande. Varovanie prišlo po tom, čo sa zistilo, že X má najvyšší pomer dezinformačných príspevkov zo všetkých veľkých platform sociálnych sietí. Mojím dnešným hostom je Dušan Fábik. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Slovensko si v oblasti dôvery voči proruským propagandistickým naratívom nevedie najlepšie. Máme skutočne takú náklonnosť k ruskému režimu? Áno, žiaľ, môžeme povedať, že áno. Objektívne ukazovatele naznačujú, že náklonnosť k ruskému režimu je skutočne vysoká. Môžeme spomenúť napríklad známy prieskum spoločnosti Globsec z mája tohto roku, kde až 51% ľudí na Slovensku považuje za hlavných vinníkov rusko-ukrajinskej vojny Západ a samotnú Ukrajinu, nie Rusko. A čo je mimochodom najviac zo všetkých skúmaných a pozorovaných krajín z celého východného bloku NATO. Vrátane Poľska, Lotyšska, Litvy, Bulharska, Rumunska, ešte tam bolo zaradené aj Česko a Maďarsko. A okrem toho sme aj v neochote pomáhať Ukrajine, čomu sa vyjadrilo viac ako 2/3 opýtaných. A aktuálne už môžeme povedať, že v parlamentných voľbách na Slovensku vyhrala strana, ktorá hlása propagandistické naratívy, takže tá náklonnosť k ruskému režimu je skutočne veľká. Existujú z psychologického hľadiska špecifické príčiny, ktoré u Slovákov a Sloveniek napomáhajú skôr dôverovať prokremlským interpretáciám udalostí? Môžeme pri posudzovaní týchto príčin vychádzať z konkrétnych ukazovateľov? Áno, tých konkrétnych ukazovateľov je pomerne mnoho, dalo by sa o tom hovoriť celkom rozsiahlo, ale poslucháčom by som odporúčil spoznať najmä rozsiahle výskumy holandského sociológa Geerta Hofstedeho. Tento autor, už nežijúci, porovnával na základe 6 základných škál všetky kultúry, respektíve národy vo svete. A zistil, že Slovensko zastáva prvenstvo na celom svete až v 2 kategóriách. Keby som teraz spomenul, tá prvá kategória je index moci. Keď to zjednodušíme, tak to znamená, že na Slovensku sa veľmi intenzívne prejavuje mocenská hierarchia, teda mocní členovia organizácie alebo nejakej inštitúcie častejšie jednajú autokratickým spôsobom a tí menej mocní členovia spoločnosti sa zase pomerne ľahko podrobujú. A zaujímavosťou je, že aj tí mocnejší, aj tí menej mocní členovia spoločnosti tento autokratický štýl preferujú pred iným štýlom riadenia, nejakým možno viac demokratickým. A ten druhý index, v ktorom si držíme prvenstvo na celom svete, je index masculinity. A tento index značí, že v našej spoločnosti sú veľmi jasne rozlíšené rodové role. Od muža sa očakáva, že bude priebojný,
ekonomicky zabezpečení, zdraví a tak ďalej. Od žien sa zase očakáva, že budú jemnejšie, starostlivejšie, láskavejšie. No a keď tieto závery zhrnieme, tieto dve prvenstvá, ak by sme to mali zjednodušiť, tak by sme mohli povedať, že mnoho ľudí na Slovensku pripisuje veľkú váhu moci a u muža aj maskulínnym charakteristikám. A dôsledkom toho je, že keď sa na politickej scéne objaví osoba, ktorá vysiela moc alebo má výrazné maskulínne charakteristiky, tak veľa slovenských občanov má a bude mať pravdepodobne aj tendenciu slepo takéhoto politika nasledovať. A to platí aj pre domácu politickú scénu, aj zahraničnú. V tej domácej politickej scéne je príkladom napríklad Vladimír Mečiar, Robert Fico, v zahraničnej samozrejme Vladimír Putin. Vnímate v rámci slovenskej populácie všeobecnú inklináciu k autokratickým lídrom či režimom, alebo je túto náklonnosť možno identifikovať skôr v prípade Ruska? Náklonnosť na Slovensku, ako som povedal, je veľmi vysoká. Veď aj keď si to zhrnieme, tak drvivú väčšinu volieb na Slovensku vyhrali osobnosti s autoritárskymi tendenciami. A žiaľ, pokiaľ sa na Slovensku trošku nezmení nejaká hodnotová orientácia v tom, čo je užitočné, v tom, čo je prospešné, tak táto inklinácia môže trvať veľmi dlho ešte. Zmenilo sa niečo na podpore verejnosti voči Rusku od začiatku plnoformátovej vojny na Ukrajine? Je napríklad možné vzhľadom k správam o ruských vojnových zločinoch pozorovať u ľudí kognitívnu dizonanciu, zmetenosť či nerozhodnosť? Áno. Najmä na začiatku vojny sme mohli vidieť tzv. Kognitívnu dizonanciu. Tá kognitívna dizonancia, ona sa vyznačuje tým, že človek má k dispozícii dva rôzne pohľady a tie dva rôzne pohľady v ňom vyvolávajú zmätok. Uvediem príklad. Napríklad, keď začala vojna, tak mnohí ľudia cítili príklonnosť k Rusku, ale zároveň boli svedkami vraždenia od ruských vojakov. Čiže to je niečo, čo vytvára kognitívnu dizonanciu. Velebím nejaký štát, cítim k nemu náklonnosť, ale zároveň vidím, že sa správa agresívne. Čiže to sa môže potom, dôsledkom toho môže byť nejaká zmetenosť, nerozhodnosť, alebo sa tomu hovorí dizonancia. Na začiatku sme mohli vidieť, že táto dizonancia sa u mnohých ľudí, ale aj u politikov prejavovala takou zdržanlivosťou. Medzi bežnými ľuďmi neboli ešte vtedy jednotlivci, ktorí by velebili túto agresiu a dokonca aj slovenský parlament vtedy prijal jednomyselné rozhodnutie ohľadom odsúdenia ruskej agresivity. Ani jeden poslanec nebol proti. Ale až následne, keď sa začali objavovať rôzne propagandistické materiály, presvedčenia, tak až vtedy ľudia, ktorí chceli a chcú nasledovať Rusko a maskulínnych alfasamcov, tak až po týchto propagandistických naratívoch sa k nemu priklonili. Aké ďalšie kognitívne skreslenia sa môžu u ľudí pri dlhodobom vystavení ruskej propagande prejavovať? Môžeme povedať, že veľa rôznych rozdielných kognitívnych skreslení sa až tak neprejavuje. Skôr ide o to, že s plynúcim časom a dlhotrvajúcou propagandou sa stávajú aj tie propagandistické presvedčenia viac premyslené, viac sofistikované. Takže osoba vystavená propagande stále do toho hlbšie a hlbšie prepadá. Tú premyslenosť alebo akú takú sofistikovanosť tiež môžem priblížiť na nejakých príkladoch. Na začiatku propaganda Ruska hovorila, že sa nezabíjajú civilistov, že ich nezabíjajú. Potom to pripustila, že zabíjajú, ale dodali, že zabíjajú aj Ukrajinci. Alebo na začiatku hovorili, že idú oslobodzovať ukrajinské územia a teraz už ani veľmi nezakrývajú, že ničia a pustošia. Ale doplnili, že za to môžu vlastne Ukrajinci svojou urputnou obranou. Takže z takého dlhotrvajúceho hľadiska tá propaganda viacej a viacej začína byť premyslená, viacej a viacej vychytáva svoje slabé miesta a tým pádom, pokiaľ tá propaganda dlho trvá, tak tých ľudí v tom viacej a viacej upevňuje. Môže u starších ľudí úlohu zohrávať tzv. Spomienkový optimizmus či skresľovanie skúseností s nedemokratickým režimom?
Áno, spomienkový optimizmus je reálny fenomén, ktorý je aj veľmi dobre v psychológii preskúmaný. Výskumy ukazujú, že najšťastnejšie alebo obyčajne máme najšťastnejšie spomienky okolo 20. roku života. Takže potom na celé to obdobie a celé to prostredie, v ktorom sa nachádzame alebo sme sa nachádzali, spomíname šťastnejšie. Čiže spomienkový optimizmus dokáže veľmi intenzívnym spôsobom skresliť naše vnímanie. Ale čo by som k tomu doplnil, je aj to, že okrem spomienkového optimizmu sa u mnohých ľudí v seniorskom veku prevažuje také tradičnejšie poňatie spoločnosti. To znamená, že mnohí ľudia v seniorskom veku považujú za adekvátne, že na vrchole spoločnosti je jednotlivec alebo režim, ktorý má moc a zodpovednosť za chod štátu. V tom modernejšom poňatí spoločnosti je moc, zodpovednosť rozdelená viac rovnomernejšie. Teda sa očakáva, že všetci ľudia sa aspoň v nejakej takej podobe budú zúčastňovať na spoločenskom živote a budú zdieľať zodpovednosť za chod štátu. Čiže aj to tradičnejšie poňatie spoločnosti, keď tí ľudia predpokladajú alebo považujú to za adekvátne, že štát riadí nejaký vrcholný predstaviteľ alebo nejaký režim, tak jednoducho to presvedčenie, táto hodnotová orientácia viac nahráva tomu, aby ľudia mali príklonnosť k autokratickejším režimom. Na úrovni štátu alebo v mediálnej sfére existuje viacero nástrojov na boj proti propagande a dezinformáciám. Tie však nemusia mať zaručene pozitívne účinky. Môžeme s proruskou propagandou bojovať aj na psychologickej úrovni? Myslím si, že môžeme. Myslím si, že s ruskou propagandou sa dá bojovať, ale je to naozaj, nie je to krátky boj a nie je to jednoduchý boj. Veľmi často sa hovorí o tom, že je vhodná diskusia, pokojné vysvetľovanie, s čím do istej miery musíme súhlasiť. Diskusia je v zásade vždy dobrá, ale pri ruskej propagande často nestačí. Lebo jednoducho, keď niekomu vyvrátime propagandistické presvedčenie, tak veľmi často tí ľudia prebehu nejaké iné propagandistické presvedčenie. Napríklad, keď ľuďom vyvrátime alebo im vysvetlíme, ukážeme videá, že ruskí vojaci zabijajú aj civilistov, tak obyčajne to nezoberú, ale prevezmú iný propagandistický narratív. Napríklad začnú hovoriť, že tí ľudia na ulici to sú herci. Alebo jednoducho to iným spôsobom zaprú. Takže tá diskusia nie vždy a málo kedy vedie k výsledku. Okrem toho je otázne, či sa má o niektorých veciach vôbec diskutovať. Môžem si ctiť názor druhého, rešpektovať ho, ale pokiaľ niekto šíri nenávistné názory alebo velebí agresívny štát, je otázka, či o tom vôbec mám premýšľať a či si takýto názor vôbec nejakú diskusiu zaslúži. Lebo pokiaľ ja diskutujem o nejakej takejto veci, o velebení agresivity alebo o šírení nenávistných názorov, tak vlastne z toho vytváram nejaký relevantný názor. Hej, ale toto nemôžeme považovať za relevantný názor. Hej, skôr je to dôsledok nejakej životnej frustrácie. Nechcem tým ale povedať, že by sme s nimi vôbec nemali diskutovať, alebo že by sme niekoho mali oberať o jeho názor. Názor nemôžeme brať nikomu. Pokiaľ niekto chce šíriť nenávistné prejavy alebo velebiť agresívny štát, je to jednoducho jeho rozhodnutie. Ale myslím si, že by sme nemali míňať priveľa energie na presviečanie ľudí, ktorí jednoducho chcú zotrvať na tom svojom presvedčení. Skôr si myslím, že by sme mali proaktívne konať a vykonávať jednoducho tie správne, morálne a zodpovedné skutky. Lebo rovnako ako sú veľmi často zaangažovaní negatívni alebo nenávistní ľudia, tak musíme byť zaangažovaní aj my. Musíme rovnako prejavovať, ale v našom prípade lásku, cit, musíme pomáhať ukrajinským civilistom, musíme podporovať napadnutý štát, musíme šíriť pravdu taká, aká je. Čiže vo výsledku si myslím,
že by sme nemali až tak veľa energie míňať na to, aby sme vyvracali niekomu niečo, o čo ten človek nechce prísť, ale aby sme sa sústredili skôr na seba, na to, čo my môžeme spraviť. Máte možno odporúčania, ako by sme mohli budovať odolnosť voči nefaktickému obsahu a manipuláciám v rámci proruského obsahu na úrovni vzdelávania, médií alebo komunikácie vo verejnom priestore? Odporúčaní by sa dalo vytvoriť aj celkom dosť, ale spomeniem tie, ktoré považujem za také najdôležitejšie. To prvé moje odporúčanie by bolo asi také, že je podľa mňa vhodné podporovať spoločnosť, v ktorej bude dieťa vyrastať tak, alebo bude už od útleho veku zažívať, že sme si všetci rovní. V našej spoločnosti učíme deti viac menej len poslúchať. Poslúchať svojich rodičov, poslúchať učiteľov a tak ďalej. Ale o mnoho vhodnejšie je, keď sa deti naučia, že môžu s takýmito autoritami aj nesúhlasiť, alebo môžu s nimi diskutovať. Tým, že ich naučíme, že sme si všetci rovní, tak ich naučíme, že každý z nás má nejakú hodnotu, každý z nás má nejakú moc, nejakú silu, každý z nás má nejakú zodpovednosť. A pokiaľ s týmto dieťa alebo ten mladý človek vyrastá, že má tú silu, má tú hodnotu, tak tú silu a moc nebude hľadať nejakých silných, mocných, autokratických predstaviteľov. Toto je asi jedno také z prvých odporúčaní, ktoré by som povedal. Nie je to odporúčanie, ktoré by sa dalo aplikovať z týždňa na týždeň, ale myslím si, že ani boj s ruskou propagandou sa nedá vyhrať z týždňa na týždeň. Tam treba skôr celú spoločnosť začať viesť trošku iným spôsobom a myslím si, že za niekoľko rokov by to potom mohlo priniesť aj nejaké výsledky. No a ešte by som spomenul také druhé odporúčanie, ktoré považujem za dôležité. V mnohých spoločnostiach, a platí to aj pre našu, sa veľmi preferujú maskulínne charakteristiky. Deti sú už od detstva veľmi často vychovávané k tomu, aby boli priebojné, aby boli asertívne, aby sa vedeli presadiť a tak ďalej. Ono je to všetko fajn, že toto učíme deti, ale zabúdame aj na také tie jemné charakteristiky. Na tú láskavosť, citlivosť. Aj veľmi veľa dospelých ľudí má ten cieľ, aby sa vedeli presadiť, aby vedeli povedať, ale málo kto si dáva cieľ, aby som bol láskavý, aby som sa vedel do druhého cítiť. Jednoducho tie jemnejšie charakteristiky, o tie prakticky vôbec nejavíme záujem. A dôsledkom toho je, že my si vytvárame taký ideál v spoločnosti, že ten ideálny človek je ten, ktorý má tú silu, ktorý má moc, ktorý má dravosť. A potom, keď sa objaví taký politický predstaviteľ, tak jednoducho nám vytvára ten ideál osobnosti. Čiže tým pádom ľudia majú o mnoho väčšiu tendenciu ho nasledovať. Pokiaľ by sme mali ten ideál vytvorený aj trošku iný, že ideál osoby nie je len ten dravý, priebojný, ale aj ten jemný, smierlivý, citlivý, tak potom by sme aj mohli viacej tiahnuť k takým politickým predstaviteľom. Hovorí psychológ pôsobiaci na Paneurópskej vysokej škole Dušan Fábik. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne aj ja. Ak sa vám tento diel páčil, môžete nás podporiť či už jednorázovo alebo pravidelne cez Patreon. Umožnite nám tak vytvárať nielen kvalitný obsah, ale tiež budovať komunitu ľudí, ktorí rozumejú potrebe zdravého a transparentného infopriestoru. Viac informácií nájdete na stránke infosecurity.sk v sekcii podpora. Na príprave podcastu sa podieľala Michaela Ružičková. Táto epizóda vznikla s podporou Open Information Partnership. Verím, že si nás pustíte aj na budúce.